Dať gól Jánovi Lacovi je snáď nemožné. Za to znížiť vaše účty za energie je veľmi jednoduché. So spoločnosťou SE Predaj. Ako v hokeji, tak aj v podnikaní potrebujete spoľahlivého spoluhráča. Preto som pri budovaní JL Areny vybral stabilného a výhodného dodávateľa energií. Spoločnosť SE Predaj, ktorý hrá fair play ako ja.